Prestaň robiť tieto 3 veci, ak máš po 40-ke. A tá posledná je podľa mňa úplne najhoršia. Poprvé, neustále skúšaš nové produkty. Tvoja kúpeľňa vyzerá ako malé laboratórium, ale na tvojej pleti to stále nie je vidieť. A vieš prečo? Lebo pleť po 40-ke potrebuje stabilný systém. Produkty, ktoré navzájom spolupracujú a doplňajú sa, vyživia každú jednu vrstvu tvojej pleti a len vtedy uvidíš ten výsledný efekt. Po druhé, čakáš zázrak po 2 dňoch. Po rokoch stresu, minimálneho spánku, zanedbanej starostlivosti sa to nezmení za jeden víkend. Pleť rovnako ako my potrebuje čas, aby sa zotavila, aby sa naštartovala tvorba nových buniek, kolagénu, elastínu a aby sa rozžiarila. No a po tretie, neustále sa pozeráš na druhých, len nie na seba. Vždy je niečo prednejšie ako ty. To je podľa mňa to najhoršie. Ráno káva, cez deň stres, večer únava. Žiadne poriadne jedlo, žiadny oddych, len nekonečné povinnosti. Ale vieš čo? Pleť len odráža to, ako sa o seba staráš. Ak ty nie si v rovnováhe, ani ona nebude. Lebo starostlivosť o pleť nie je len o krémoch. Je to o tom, ako sa cítiš a čo dávaš svojmu telu. Ale hlavne, aké miesto dávaš sebe. A ja som tak bola. Bola som unavená, pleť bola mdlá a bez života. Teraz mám 50 a moja pleť je v najlepšej kondícii. Nie preto, že mám zázrak v tégliku, ale preto, že som si dovolila zmeniť prístup. Ak cítiš, že aj ty si pripravená na tú zmenu, napíš mi do komentára slovo pleť. Naučím ťa, ako si nastaviť rutinu, ktorá bude rešpektovať teba, tvoju pleť, tvoje telo a celkovo tvoju pohodu.